Nové Mesto nad Váhom si v nedeľu 12. mája uctilo všetky mamičky rôznorodným programom na námestí Slobody. V mene mesta Nové Mesto nad Váhom prajem všetkým mamičkám, aby si tento deň užili so svojimi ratolestiami, so svojimi detičkami a dúfam, že sa im tento program, čo sme pre nich pripravili, bude páčiť. Svoj sviatok máte a čo bude, čo vás čaká, dozviete sa od prváka, od druháka, od tretiaka, od štvrtáka. A ja sa veľmi teším, že dnešného podujatia sa zúčastnili deti zo základných škôl Nového Mesta nad Váhom, 3. základnej školy, 4. a 5. základnej školy. Školu odborárskú. Tento program sme si pripravili pre naše mamičky. Dievčatá alebo detičky budú tancovať, hrať divadielko, bude sa aj spievať. Takisto aj pridajú sa aj učitelia, napríklad ja alebo pán učiteľ Jarabek, ktorý bude sprevádzať akordeónom našu žiačku. A veľmi sa tešíme na potlesk ich mám a celú tú atmosféru. To som ja, Marienka, mokne mi sukienka, ja ťa nechcem dáždiček, ja chcem neba púštiček, ušlo za mrak moja zlatá, dáždik ťa. Za čakanku sme si dnes pripravili program na Deň matiek. U nás taká obyčaj, s ktorým sme sa včera prezentovali vo Svetom Jure na 10. krojovaných slávnostiach. Mama je ten prvý základ, je to základ rodiny a srdce rodiny, ktorá pripravuje všetko preto, aby rodina dobre fungovala. Čiže dnešný deň, zvlášť dnešný deň všetkým mamám, starým mamám, budúcim mamám, či už sú to aj duchovné mamy alebo iné mamy, ktoré prijali dieťa do svojej rodiny, lebo nemalo to šťastie mať svoju mamu k dispozícii. Prajem dnešný deň veľa úcty, veľa lásky, veľa porozumenia, aby dnešný deň dostali od tých svojich najbližších krásnu kyticu radosti, pokoja a zároveň všetkým prajem, aby Deň matiek bol každý deň, lebo mama je každý deň. Ja to poviem aj, ako to vnímam a ako som to vnímal. Je to taký servis domácnosti. Bez nej by nefungovalo nič. Zrazu máme čisté prádlo v policiách, máme navárené, pripravené. Ďakujem mojej mame, ďakujem všetkým mamám aj za to, že pripravujú deti do života.